Čauky mňauky, moje meno je Mišik a vítam vás pri koncovkovom špeciáli. V minulom dieli sme si ukázali, akým spôsobom jazdec dokáže zabrániť postupu pešiaka, ktorý je na kraji, teda krajného alebo bežového pešiaka. No a dnes si ukážeme, akým spôsobom zabrániť postupu pešiaka, ktorý je v strede, alebo v našom prípade je to strelcový pešiak. Pokiaľ sa nám dokázalo, alebo pokiaľ ten jazdec dokázal zabrániť postupu krajného alebo vežového pešiaka, tak s centrálnym v zásade nebude mať žiaden problém a toto je pre vás ešte možno jednoduchšie ako ten prvý príklad. Prečo tomu tak je? Je tomu tak preto, pretože v tejto chvíli dokáže ten jazdec vlastne odskakovať na obidve strany a tomu superovmu kráľovi sa vzdialovať takým spôsobom, že on ho jednoducho nedokáže nejakým spôsobom dobehnúť. Môžeme si to ukázať, je to veľmi, veľmi jednoduché. Král D3, teda napadne toho jazdca, no a jazdec povedzme úplne v pohode uskočí na A3, no a v tejto chvíli v podstate ten čierny je bezbranný, lebo nevie sa ani ako keby dostať k tomu jazdcovi, teda vie, ale veľmi dlhou cestou. No a v prípade postupu pešiaka, tak toho pešiaka hneď vyhodíme a partia skončí remízou. Keby išiel z druhej strany, no tak jednoducho jazdec uskočí na druhú stranu a máme to isté, len v zelenom. Môžeme si ešte pozrieť, keby ten čierny skúšal ako keby nejaký taký obchvat, že povedzme ide kráľ na B2 a chce toho jazdca tam odtiaľ vykopnúť, no tak my sa medzi tým môžeme priblížiť úplne v pohode s našim kráľom, napríklad, aby sme tomu jazdcovi ešte pomohli. Ideme, kráľ ho napadol, no a teraz ide jednoducho šach. Kráľ ustúpi napríklad na D3 a my ideme opäť na druhú stranu na A3 a je to to isté, čo sme videli úplne v začiatku partie, len s tým, že vlastne náš kráľ sa posunul z B8 na C6, teda ešte si ten bielý aj pomohol. Pokiaľ vám teda nastane situácia, že máte jazdca proti pešiakovi a ten pešiak je sám vlastne v strede, tak si môžete byť v zásade na 100% istý. Nie je tu ani žiadna nejaká taká kuleha alebo pasca, do ktorej by ste mohli nejakým spôsobom nevedomky padnúť a tá obrana je pomerne veľmi, veľmi jednoduchá a tú partiu by ste mali bez problémov remizovať. Toľko asi k situácii, pokiaľ vám vznikne koncovka pešiak alebo stredový pešiak alebo jazdcový pešiak versus jazdec. No a pokiaľ sa vám toto video páčilo, budem rád za váš like, dislike, komentár, samozrejme odber. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.